hnojivo. Kvet rastie a kvitne aj bez neho, ale s tým hnojivom rastie rýchlejšie a kvitne krajšie. Priatelia, ja vás spolu s kolegami, s Peťom a s Peťom budem aj vyzývať do samotnej diskusie. Nebude to len o tom, že my budeme rozprávať. Pozrime sa na mentora v bežnom živote. Máte takého? Keď som si ja vyberala svoju bakalárskú prácu, ešte som netušila, ako veľmi osoba, ktorá ju bude viesť, ovplyvní môj život. Moja školiteľka Barbora bola nielen mojou školiteľkou v rámci práce. Keď som za ňou prišla s malou dušičkou, neviem, či som to spravila správne, neurobila som všetko a ešte dokonca mám bláznivý nápad, bláznivú teóriu, ktorú by som chcela otestovať v rámci svojho výskumu. Vždy ma vypočula, zaujímala sa o to, ako to mám, nechala ma všetko si vyrozprávať, všetko, čo mám v hlave, čo ma trápi, povzbudila ma, usmernila a ešte ma aj pochválila, že mám skvelé nápady. A vždy po tomto stretnutí som odchádzala s takou ľahkosťou, ako pierko. A neabsolvovala som s ňou len bakalárskú prácu, pracovalo sa nám spolu tak dobre, že som pokračovala aj v diplomovej práci a dokonca aj na doktoránskom PhD štúdiu. A keď v druhom ročníku PhD štúdia mi pomáhala aj so životopisom a so všetkými vlastne oblastiami, ktoré sa týkali nielen tých prác, ale celkovo štúdia a ešte aj života. A v druhom ročníku odišla. Zostala som ako bezprizorná. Môj papírový školiteľ vôbec netušil, o čom je bioinformatika, na ktorej som pracovala. Vôbec netušil, čo potrebujem. Jediné, čo robil, keď sa nestíhal termín, tak ma dokázal dokonca zahanbiť aj pred mojimi študentmi. Krásne. Tak dôležitý dokáže byť mentor v živote. A ja tiež mám svoju úlohu mentora v niektorých oblastiach. Napríklad robím tábory pre nadané deti. Tam častokrát využívam to, že som v úlohe mentora, prípadne využívam aj koučovacie techniky. Napríklad, keď naše deti sa pohádajú v rámci tímu. Predstavte si, ako za stolom sedia 11-roční chlapci, 5 11-roční chlapci. Vidím, že je konflikt, prídem za nimi, teda chlapci, čo sa deje. Začnú jeden cez druhého, nie chlapci, pokoj, tak toto nemôže byť. Ideme, každý povie to, čo má na srdci, čo ho trápi. Teraz tých 11-ročných chlapci sa všetci pustili do plaču, pretože zrazu mali tú možnosť dať to, čo ich trápi von, boli vypočutí. A ešte mali možnosť povedať, ako by to chceli zlepšiť. Ako by chceli zlepšiť svoju prácu, to, ako fungujú v tíme. Mentorom sa dá byť mentorovaný a dá sa byť mentorom v mnohých oblastiach. Teraz je moja otázka na vás. Máte vo svojom živote takého mentora, alebo ste mentorom? Nejaký príklad? Nehambíte sa? Áno? Peťo? By mal byť, nie? Otec. Áno. Áno, presne. Ak si myslíte, že nie ste lídrom a ste rodičom, tak ste lídrom. Tuto dámy súhlasia pravdepodobne. Nejaký iný príklad alebo skúsenosť? Áno? Ja som v podstate mentorom všade, kde viem viac ako ten, koho v niečom chcem usmerniť. Aj keď si neviem teraz momentálny príklad. Napríklad dnes sme sa rozprávali s mojou kolegyňou o rodine
A ona už nevedela vôbec nič, takže keby som ju chcela naučiť, ako sa chovajú sliepky, tak by som jej bola v podstate mentorom. Áno. Pretože jej zdieľaš... Dávam jej konkrétne kroky, ako začať, ako vybudovať nejaké zázemie, čím ich krmiť, ako sa k tomu správať, takže mentor som vtedy, keď viem konkrétne kroky odporúčiť tomu mentorovanému, aby ich robil správne. Skvelý príklad. A mali ste niekedy svojho mentora, teda okrem rodiča, nejakého iného? Áno? Mám mentora, aj dlhšie už využívam mentora. A práve v tej oblasti, ktoré sa chcem zlepšiť a viem, že ten človek je v tej oblasti dobrý, tak si myslím, že... Áno? Hovor? Že bez mentora jednoducho si tú cestu veľa ťažšie človek vyšlape. Áno, je to náročnejšie. Odbúraš tie procesy, tie kroky, tie pochybenia, lebo on to už urobil, alebo tiež má informácie od niekoho iného, že máš tú ľahšiu cestu. Predpokladám, že za toho si aj platíš. Neplatím. A mám aj, alebo respektíve mal som aj takého, za ktorého som platil, za to neplatím, tento robím na dobrovoľnej báze. To je skvelé. Skvelé. Lebo sú aj mentori, dá sa to, v dnešnej dobe sú ľudia, ktorí sa živia mentoringom a môžete si ich zaplatiť v hociakej oblasti. Ešte máte nejaký nápad alebo nejaký príklad zo života? Či už z jednej strany alebo z druhej? Áno? Majo? Tak to povedala Eliška, sa mi to páčilo, že to je človek, ktorý vie viac alebo aspoň vidí viac. Že jedna situácia, ja mám mentora Šuša, to je náš člen Zelený, má oveľa viacej skúseností s tým organizáciou, s tými praktickými vecami a keď mám nejakú otázkovú situáciu a obrátim sa na neho, tak on mi dokáže, aj keby som to vedel zhodnotiť sám, ale on tým, že nie je ja a díva sa na tú moju situáciu zvonku, tak mi vie povedať uhly pohľadu, ktorými sa viem na svoju situáciu pozrieť inak. A je to výrazne rýchlejšie, tak ako to bolo povedané, že nemusím si tým prešlapať všetkými tými spôsobmi, ale dokáže mi povedať, že aha, keď sa zamerieš na toto, tak to môže takéto mysleť. Majo, a ja ti ďakujem za to, že si mi pomohol premostiť práve k mentoringu v Toastmasters a o mentoringu v Toastmasters a o príkladoch, ako mentorovať alebo byť mentorovaný v Toastmasters vám povie Peťo Šandor. Keď som prišiel prvýkrát na stretnutie klubu Slovenský Toastmasters pred 7 rokmi, okrem teda rečí, hodnotení, improvizácií, najčastejšie sklonované slovo bolo mentor. Čo to môže byť? Kto je mentor? A vtedy som si uvedomil, že vlastne ja už vlastne hneď viem, kto je môj mentor. Ešte možno ani on to úplne nevedel. Pretože my sme sa s mojím mentorom, s mojím hnojivom, sme sa spoznali už predtým, než som prišiel do Toastmasters. A vedel som, že toto je môj pravý človek. Toto je človek pre mňa. To je človek, ktorý dokáže jednou vetou zmraziť okamžite skvelú náladu a tou druhou, ktorou ju chce opraviť, ju ešte viac pokazí. Tí, ktorí chodíte do Toastmasters, poznáte Andreja Mažariho. Áno, Andrej Mažari je moje osobné hnojivo. Hovorí sa, že keď si v Toastmasters, nebudeš mať iného mentora ako Andreja. Ako to celé začalo? Začalo to úplne klasicky. Prosím ťa, to vlastne nebola otázka, to bol akože na otázku, máš už mentora? Som odpovedal áno. A on sa tak zamyslel a hovorí, aha, dobre, to budem ja. Áno, bol to on. A začali sme úplne klasicky teda prácou s rečami. Napísal som si reč, poslal som ju Andrejovi, vrátila sa mi, toto by som ti odporúčil tam nedať, skráť to, asi to budeš mať dlhé. Postupne sme si prešli cez reči a dostal som sa k hodnoteniu. Hovorím, Andrej, prosím ťa, vieš mi poradiť ohľadne hodnotenia? No, povedz to, ako si sa pri tom cítil. To je najdôležitejšie. Prešli sme cez jednotlivé úlohy, až sme sa dostali do bodu, kedy padla otázka, ktorú neznášam. Z celej duše neznášam otázku prečo. A jednakže prečo je zlá otázka, ale ešte horšia otázka je prečo si v Toastmasters. A ja vlastne neviem.
A na to mi Andrej povedal, zamysli sa nad tým, prečo si Toastmasters. Ja fakt neviem, ty si ako moja žena, mi povedal Andrej, dobre. Tak som sa zamyslel a zistil som, že vlastne mňa Toastmasters baví a mňa baví v tom, že ešte stále je dosť ľudí, ktorí sú ochotní počúvať tie moje hlúposti, ktoré ja rozprávam. A čo navyše, že ešte mi aj zatleskajú. A vo chvíli, kedy som si odpovedal na tú moju, teda Andrejovú otázku, že prečo som v Toastmasters, ale zistil som, že vlastne mňa ani tak nebaví Toastmasters. Ale mňa bavia tie veci okolo Toastmasters. Vzdelávanie. Andrej mi povedal, poď na drive. Poď na drive weekend, poď, uvidíš, čo si ešte nevidel. To je ako keby si bol naraz na 30 stretnutiach Toastmasters a to máš za jeden víkend. Wow. Tak som tam išiel. Potom sa ma pýta, že počkaj, a ty si bol spokojný s tým, ako to tam vyzeralo? Sa ti to páčilo? Bol si s tým OK? A no, ja by som to urobil trochu inak. No, tak to urob. No dobre, som to urobil. Bol som spokojný, ale nebol spokojný. Všetci boli spokojní, možno. Potom prišla ešte ďalšia otázka, že vlastne my už medzi sebou ako keby ani nemáme otázky. Že nám stačí na seba sa pozrieť a my vieme, čo si ten druhý myslí. A viem, že keď sa obrátim na Andreja, tak dostanem odpoveď na akúkoľvek moju otázku, ktorá sa týka Toastmasters aj čohokoľvek iného, pretože sa z nás stali priatelia. Máme vzťah. Máme blízky vzťah a je naozaj veľa vecí, ktoré som nepovedal nikomu inému ako jemu. A dúfam, že je to aj naopak. No ale, dobre, keď som sa dostal do bodu, že už som akože skúsený Toastmasters, už som tu dlho, prišla Andrejová výzva a nie je teda čas stať sa z mentorovaného mentorom? Vlastne áno. Je to tu. Zažil som rôznych mentí, alebo teda tých ľudí, ktorých som mentoroval a uvedomil som si pri veľkej väčšine z nich som si uvedomil svoje vlastné zlyhanie. Že som vlastne jednoducho zlyhal kvôli tomu, že som mal od nich očakávania, čo budú robiť a že teda to budú robiť tak, ako ja. A toto je to úplne najhoršie očakávanie, ktoré môžete mať. Každý člen Toastmasters je jednoducho iný. Každý má svoje tempo, každý má svoje potreby, záľuby. A ja som sa cítil úplne na dne v tom, že žiadny z mojich mentí, alebo z tých, ktorých som mentoroval, nedokončil ani tie projekty z prvej úrovne v Toastmasters. Ako je to možné? A potom prišiel dar z neba. Potom prišla mentí Monika. Bolo to celé asi jednoduchšie tým, že už ona mala jednu mentí predtým, teda mentorku, ktorú spotrebovala. Jednoducho už odišla z Toastmasters a nechala ju na pospas mne. A musím povedať, že to bola radosť. Pretože už to nebolo o tých základoch, ale už to bolo o tom, že bola to vyzretá žena. A myslím to ako úplne v dobrom, že jednoducho vedela presne, čo od Toastmasters čaká. Že sa chce naučiť rečniť, že potrebuje mať svoje prejavy tak, aby im ľudia rozumeli, pretože toto je jej cesta životom a venuje sa vzdelávaniu. Nie lepšej menty ako Monika. Monika sa nechá nahovoriť na každú hovadinu. Tí, ktorí sledujete Toastmasters, slovenský Toastmasters stránku, tak ste videli dvoch jednorožcov, ako moderujú stretnutie. Jedným z tých jednorožcov som bol ja a druhým jednorožcom bola Monika. Pre mňa to bolo, a stále to aj je, obohacujúce a okrem toho, že sa venujeme Toastmasters, ja som zistil, že my máme aj úplne iné koničky, že my chodíme spolu behať. Že tak ako Monika pôsobí na pódiu ako distingovaná dáma, teda keď nemá momentálne na sebe oblek jednorožca, tak aj pri tom behu sa tak snaží pôsobiť a po chvíli ale som si uvedomil, že no to tak nie je, keďže sme odbehli prvých 300 metrov, Monika si
odplula tak, že to vyťahla až odtiaľ. Vyplula to a povedala, prepáč, v príbehu nie som dáma. Mám na vás jednoduchú otázku. Máte aj vy v Toastmasters svojho mentora? Pre členov. Sú tu členovia, ktorých vidím prvýkrát v mojom živote. Sú tu členovia, ktorých už som videl viackrát, než by som chcel. Tomáš, ako si na tom ty s mentorom? Mentora nemám. Ale pozeral som Harryho Pottera, nemám ani dementora. To je také... To je dobre, ale ináč to vekom príde, to je pohode. Mám ešte komplikovanejšiu otázku. Má niekto z klubu Toastmasters Trenčín mentora? Nemám Šuša. Eliška, Šuša. Áno. Len tým, ako odišiel do zahraničí, tak sa naši trošku pretrhali. Už spolu nevyhávame. Ešte vek je? A my sme sa stretávali. Pre mňa je to veľmi dôležité, aby som sa s tým mentorom aspoň raz za čas stretla. To mi trošku naozaj chýba. Áno. Vzdialenosť niekoľko 100 kilometrov. Ešte, že je online, že? Ale nie je to úplne ono. Áno, áno, chýba to. Takže Eliška je jediná z tohto klubu, ktorá má... Ešte ty. Ty máš Elišku, že? Ja mám Maja a na niektoré veci je to máš. Dobre, takže a čo sa týka teda mentorov, kto z vás mentoruje v rámci klubu? No dobre, Karinka, áno, to o tebe to vieme. Peťko takisto. Tomáš? Trochu? Iba Tomáš? A teda Šušo online, hej? Dobre. Paráda. Peťko, ty o čom budeš hovoriť? Lebo ja som zabudol. Dobrá otázka, no. Ako vyzerá mentoring napríklad? Ako vyzerá mentoring? Peťo vám povedal, ako mal mentora, ako mentoroval. Dávali sme to spýtovať mentora. Hlásili ste sa tu. No ako by to mohlo vyzerať tento vzťah? Toastmasters. Majo, podľa teba ako má vyzerať vzťah mentor-mentee Toastmasters? No, malo by to byť o dôvere, že mentee vie, že mentor mu má čo dať. Áno. A opačne? A opačne o úcte. Aby mentor si vážil alebo k ním bral ho s rešpektom, že mentee je na takejto úrovni a toto od seba chce. Aby od neho chcel viacej, ale nie príliš. Takže aby mentor nechcel viacej ako mentee. Nie. Lebo prípad, ja keď som prišiel do Toastmasters, prvé stretnutie, druhé, tretie. Peťo, ty sa staneš členom a dostaneš svojho mentora. Môžeš si vybrať s členom, ale daj mi Karinku. Nedbám, nepoznám, neviem, uvidím. Stretol som sa s Karinkou, Peťo, dáš si prvú reč, napíše si ju, stretneme sa a povieš mi ju. Dobre. Pripravil som sa, prišli sme. Toto si opravíš takto a tak to bude lepšie. Hej Boh. Za mňa lepšie. Po stretnutí Darinka prišla za mnou. Peťo, a dáš si aj druhú reč. Nie na čo čakať. Ja chcem svoje tempo. Prišiel konflikt, ale našťastie tento konflikt sme si diskusiu vyriešili a našli sme spoločnú tému a spoločné tempo, to, čo obidvaja chceme. A ako by nám to fungovalo. A potom prišla Anna Mária. A Anna Mária si ako mentora vybrala mňa. A ja som tiež prišiel za Annu Máriu. Anna Mária, si členkou, nájdeme ti cestu, ktorú sa chceš vybrať, aby si sa posúvala ďalej. Priprav si reč a ja ti ju zhodnotím. A poviem, čo máš spraviť lepšie a čo lepšie. Chcel som to robiť ako Darinka. Ale Anna Mária urobila inú vec. Prišla
prišla na stretnutie a dala reč bez mojej konzultácie. A potom prišla za mňa, no čo, aká bola moja reč? No rád, dobre. Ale urobil by som iné. Toto a toto. Dva rozdielne prístupy, ponímanie mentora a mentora. Ktorý je podľa vás lepší? Darinka? Podľa mňa, podľa toho, v akej fáze sa ten vzťah nachádza. Na začiatku by sa mal viacej mentor venovať zmetenému novému členovi a potom by tá zodpovednosť mala viac prechádzať na toho, kto je mentorovaný. Áno. Niekto iný názor? Mne sa vás viac páči odpovedať, môže týkať odpovedať. Áno, môže, jasne, týkame si všetci. Priateľské prostredie, týkame si. Viac sa mi páčilo tvoje rozprávanie, mi prišiel menej taký šéfovský, viac vodcovský, že urob si sám, ale ja ti radím z osobnej skúsenosti, že takto by to bolo lepšie. A dávaš viac priestoru tomu človeku, nech sa zamyslí a nech proste pracuje sa so sebou. Ešte niekto nejaký iný názor? Ja podporím ten druhý, lebo keď už vás trošku poznám, tak možno sama Darinka nebola spokojná s tým, ako začínala mentorovať teba. A ty si možno aj nedostal čas ten s Andomáriou, ako začať. Ale predsa len si sa potom toho chytil, že ako takú rybu, že čo si chytil tak na návnadu, tak si potom zatiahol, že je už tvoje. Dobre, urobíme hlasovanie. Kto je za Darinku? Zdvihnite ruky. Ty Darinka nedvíš, som za seba. Eliška za vás. Niekto ešte? Môžeš prosím ťa zopakovať tie dva, tie dve? Darinka bola tá, že rýchlo poď do toho a ja som prepáč? Marek. A Marek pravil, že nech si ten ment určuje tempo. Podľa mňa to je individuálne aj od mentyho, aj od mentora, aký má spôsob, alebo... A ja ti Katka ďakujem, že si ukončil toto hlasovanie. Lebo ja s tebou súhlasím. Malo by to byť o vzájomnej dôvere a na začiatku, predtým, než si určíme pravidlo, ako to robiť, musíme si mať ako mentor a menty sadnúť a porozprávať sa o tom, kto čo chce a ako to chceme. Aké tempo si zvolíme, ako často sa budeme stretávať. Čo chcem ja ako mentor, lebo aj ja tam mám svoje sebecké dôvody. Chcem sa niečo naučiť, chcem, aby sa ten druhý niečo naučil a ja si niečo dokážem tým. Ale aj mentorovaní sa chce tiež niečo naučiť. Ale každý má svoje tempo. Za mňa vám odporúčam, keď si nájdete svojho mentora, svojho mentio, sadnite si na spolu a nezávisle sa porozprávajte o tom, čo chcete obidvaja a či sa zhodnete. Lebo môže sa stať, že už pri tom prvom stretnutí zistíte, že to nebude fungovať. A potom je celý ten strach zlý. A aké kvality by mal mať mentor, čo by mal vedieť, si povieme po prestávke. A moderátor...